My flowers are beautiful. Your flowers are not beautiful. My flowers are beautiful. Vaše flowers jsou ruin. Hello my beautiful flowers. Tu je Luboš a já vás zdravím u dalšího videa. Keďže som práve dotočil Luciusa 2, tak som sa rozhodol ešte ostať chvíľku pri téme peklo a čo je s tým spojené, aspoň podľa názvu. A vítam vás pri jednohúbke, ktorú som vybral, Neighbors from Hell. Túto hru som hral ešte snáď fakt ako malý. Zhodou okolností mi ju prvýkrát ukázal práve Šumán. A hrali sme ju možno jak deti. Keď sme mali nejakých 12, 13, 14 rokov, neviem to teraz presne odhadnúť. No, 2002, takže to akurát som zatrafil do toho obdobia, ktoré som hovoril. Dobre, nebudem to zdržovať, start game. Ja už som si tu niečo rozohral rýchle, aby som mohol z každej epizódky, pre tých hlavne, čo to nehrali, ukázať jeden level. Takže z prvej epizódy, ak si dobre pamätám, tak toto bola jedna z najťažších a asi najlepších, takže hneď sa pustíme do tohto. Aby som vlastne pripomenul, čo ide vlastne. Máme tu Woodyho, je to niečo ako televízna relácia a toto je jeho sused, tento tu, pekný, tlstý. A on mu proste bude robiť zle. Takže vybereme šuplík. Tu máme mydlo. Toto mu zobereme. Aj pro rýchle. Počkať. Ja si to najprv pobehám. Zoberiem všetko, čo mám. Poď, vyber ladničku. Čekaj, toto... Sakra, toto sa dá už vymeniť? Ne. Ja tu hru hrám ešte trošku po pamäti. Takže snad nebudem failiť, ako to je u mňa vo zvyku. Ježiš, on už je tu. Sused si bol napustiť vodu a ja teraz musím byť strašne rýchly a už som to asi aj posral. Týmto mu zašpinime toto. Toto mu daj do vody. Toto rýchlo naber. Tuto mu daj mydlo. A ja dúfam, že mám všetko. Tuto mu pokreslíme, toto je jeho drahá mamička na obraze, ktorú on zbožňuje. Prišla aj dvojka. To je na prázdninách a tam je práve aj s tou jeho mamičkou zbožňovanou. Takže toto mu správ, toto mu knihu zalep a na súse sa nám môžete kúpať. A ja som úplne som zabudol, že mám vypnuté kameru, keď sa niečo bude diať, takže sa tu budem snažiť takto približovať, ako súse vždycky nadáva. Samozrejme, sused ma nemôže chytiť, vždy musíme byť v inej izbe. A už sa ide kúpať. Takže sa šmykol na mydle. Joj, ja som tuto zabudol, tuším, on tu má ešte na nič. Takže faily pokračujú. Opica! Príjemné to kúpanie. Dobre, teraz musím byť... Nie, ešte Woody, necho tam. Až teraz poď. A ja to zase nestihnem. Á, tak to nič, tak sa len zavri do skrine. Či? Rýchle! Pohni, pon si tá guličku a pôjde rýchlo na hajzel. Do skrine sa schovaj. Tak to bolo len tak. Dobre. Tak teraz si všimne, že má špinavý hajzel. ale to je vždycky výkon sa potom vydýchať. Vždycky, ak hen to objaví. Tak, dogrcal si. Samozrejme. Dogrca sa a hneď má chod na koláčik.
poď si dať. Dobre, no, tak času máme dosť a toto je posledný vtípek. To sme mu tam dali tú vodu s tou hnusnou vodou zvane. Jupí, takže level hotový. Dobre, z druhej sezóny by som vybral asi tento diel s prasiatkom, ten je taký celkom dobrý, tuším. A tu už prichádzajú zmeny, už to bude trošku ťažšie a susedovi sa rozšíri baráčik. Ako si môžete všimnúť, tak už má aj tuto horné poschodie a v trojke to bude ešte o niečo ťažšie. A ešte tu má takúto vec, tu už má papagája. Ten vždycky bude... Poď, Budy. Ten bude vždycky signalizovať... Fakt to nič není? Ten bude vždycky signalizovať, keď pôjdeme... Musíme tam proste chodiť potichu v tej obývačke. Sused spí stále. Vrečom... co to tu? Ne. Horúcu omáčku sem? Tak na. Tak nič. On si zobral flašku, teda ide pre flašku, ide nakrmiť prasiatko, tak... Ja idem rýchle sem hore. Potichučky vody. Nezaujímavé, že je, že keď spravím kroky, tak papagaj sa hneď zobudí, ale sused tam môže dúpať, ak mastodont. Poď. Poď. Tam nič není, sakra. Zoberieme kaktus. A teraz pôjde krmiť papagája. Jasné, toto pôjde dať teraz papagájovi. Ja tu teraz musím čakať jak sprostý, ja mu všetky túto vtípky chcem spraviť. Vlastne počkať, nie, ja môžem toto spraviť. Poď, rýchlo mu toto sú správu. Takto. Tak, sused odloží kľúče, tuto našťastie nepôjde, toto je niečo ako zachytná miesto. A na toto som ja čakal. On si dá jeho umelé zuby. Pôjde sa vyspinkať a teraz opäť potichu, ja musím zobrať kľúče od prasiatka. Na budík mu dáme kaktus a neviem čo ide presne do zubov. Je by toto? Á, super. Musím byť potichu, kebyže som zase hlučný. Ježiš, toto som ja zobral? No, zase som to nestihol dať. Dobre, no. Takže tieto sušenky sem. Prasiatku daj toto. Tu sa ešte šmykne na banánovej šupke. Kľúče nie sú. A ešte mu odomkneme prasiatko. Dobre, sused už ide. Vypustili sme a samozrejme prasiatko už nasralo. Takže Woody, poď sem. Tak, super. Co si začmykol na šupke? To mi vždycky ľúbi, že proste šupka túto sa otočí a jaké by tam niečo montoval. Je tam, neviem, stoličku opravuje. Počkaj, tak ja pôjdem tuto hore. On pôjde za chvíľku papagája krmiť. Zrejme prasa vonku, to ho určite potešilo. Tak. A teraz mu dám mliečko. Ale to není mliečko. Tak, vydýchaj sa, ja viem, že už je na toho teba moc za posledné minuty. Dobre, a... Posledný pôjde papagáj. Že už nám chýba iba posledný žartík. Času máme ešte stále habadej. No poď.
A pripravte sa na flambovaného suseda. Super, skoro 100%. Dobre. A z poslednej sezóny by som vybral... Tuto má prací deň, tuto má proste fitness, tuto je z neho taký domáci majster, ale ja by som vybral hneď túto poslednú. A to je proste noc lovca, však uvidíte. No a tu prichádza to, že susedovi sa ešte viacej zväčšil barák. Už má aj pivnicu a hore mu pribudla ešte jedna miestnosť. A namiesto... Namiesto papagája má už psa. A toho sa Woody bude aj trošku báť. Dobre, že sused ide leštiť trofeje. Dneska sa tomu tak hovorí. Ale ne, tak v tomto prípade sú to naozaj trofeje. Aspoň na to myslí. Inak by tam bol asi nejaký iný obrázok. Ja som mohol ísť kľudne do pivnice pozrieť, a on to teraz pôjde, že? Počkať, toto sa mi nelúbi, on pôjde kde? Poď, kde pôjdeš teraz? Fajku, tak to ide do obývačky. Takže, tuto je myš, zober ju? Tuto niečo zober? Nič? A ešte tuto niečo zober? Klinec. Dobre, ja si najprv poberiem veci a všetky vtipky mu to spravím naraz. Tak sused si ide pustiť hodbičku, počkať, chladničku som pozeral, že? Jasné. To je tá pravá hudbička na fajku. Teda samozrejme ja to zdymám. Pečka, kde pôjdeš? Po kuchyni už by si nemal ísť. Pečka, ja môžem toto spraviť tu? Ó! Tak tu ti dám rovno asi aj guličky. Sused ide strieľať. Ja idem rýchle sem. Potichu, tu už je pes. Tuto mu môžeme dať... Nie? Počka, sakra. Ježiš, on už sem ide. No tak to sme zase posrali. Počka, ešte rýchlo šuplík pozri. No ja to asi nestihnem. Pohni, Woody. No. Trošku som len dupol, ani to nie poriadne. Počkať, ja už mu toto tu spravím. A dúfam, že hneď nepôjde sem. Inak som v prdeli. No, tak toto je zaujímavé. Dobre, no. Takže faily budú aj v tejto, aj v takejto hre, ktorú poznám, to je výborné. Ach jaj. Tak ešte raz. Tentokrát aspoň je trošku rýchlejší. Ačka, toto nebolo nič? Ne, tak poď. Ačka, tuto bolo niečo? Si nepamätám zas. Woody, aj behať môžeš, nebuď pomalý. Super, aj tam bolo niečo, lepidlo. Á, toto ja asi nestíham. Som musel rýchlo zobrať tú onu. Tak to nestihnem. Jenže ja som zatiaľ mohol ísť hore rýchle. A do kuchyne pôjdem neskôr. Takže rýchlo hore Woody. Rýchle. Počkať, klobúk mu zalep. Na ten odznak, nech si pripne myš. Poď, rýchlo ber šuplík. Ešte tuším, potom pôjde strieľa, takže tentokrát by som mal byť v pohode.
tomu daj balónik. Áno, zase muzička. Staré dobré, neviem, 30., 40., 50. roky. Ja neviem, čo to je. Počkať, Ježiš, toto si zobral? Zobral. Dobre. A jasné, tuto je... Tak. Aha. Počkať, toto sem. Ne, počkať. Aha, ja som teraz vyskal inak pišťalku. A takto mám teoreticky niekedy vyhraté. Ale ono to slúži hlavne na ešte jednu... Ježiš, prečo tu idem potichu? Na inú vec, ktorú neskôr ukážem, lebo ho bude treba raz odlákať. Toto mu sem dáš? Nie. Toto mu tam daj. A počkaj, už mu rýchlo presuniem kameru, si ide kúšať klobu. Ano. Metrová myš. Dobre. Takto. Tu mu dáme pokazenú onu. A toto mu dáme do kučky, ešte tam není. A tu ešte pôjdu jedny náboje. Hi, rýchle. A ešte mu tu daj rovno aj guličky. A... Jasne, teraz pôjdem na tie trofeje, ale toto, sakra, toto nevím, kde mám dať, to si nejak nepamätám. Ale týmu tuším, tieto platne nejak asi zaserem. A poď. Teraz ideš čistiť svoje trofeje. No muzik, tým to nevyčistíš. Keď ja tu nemôžem nič robiť, že? Tuto? No, jasné. Toto tiež je zbytečné? No, jasné. Takže treba počkať až od sem vody. Treba počkať až... Až to sused tam pôjde si pofajčiť. Ale teraz zase ide... Áno, teraz ide svajčiť. Dobre, no. Ježiš, jasné, do tej dýmky mu to dať, ale počkať. Áno, on si toto vlastne pripraví, jasné, do dýmky treba dať. A? Toto otvorí a teraz rýchlo zapíska na psa. A on pôjde, že čo sa deje. Jistí, že sa nič nedeje. Teraz chudákovi psovi ide vynadať. Tak a my sme mu to dali ten strelný prach do fajky a klinec do gramofónu. Tak, už myslím, že máme hotovo. No dlho mu to nenahralo. No poď si pobavkať fajku. Paf, paf, paf. To byla rána jako z kanónu. Tak vydýchaj sa. Treba sa vydýchať, lebo to najhoršie ťa ešte len čaká. A to stretnutie s elektrickým prúdom. A podobne. Rengen zdarma. Tak, jasné. Ale hlavne, že teraz mu to už nespraví nič. Hlavne, že to tam stále bolo. Áno. Ani voliček si nevšimne. Tak.
A poď si zastrieľať. Tak, poď na mier. Plesk. Dobre no. Takže sme síce na druhý krát, ale aj z tejto sezóny niečo videli. Dobre no, takže tu by som to ukončil. Dúfam, že sa vám hra páčila a určite pre tých, ktorí ju nehrali a chcú sa zabaviť, tak toto je jedna z tých pravých hier. Uvidím možno, že natočím aj dvojku, ako je Sused na prázdninách. Tá je ešte oveľa ťažšia, by som povedal. Každopádne uvidím. Takže ja vám ďakujem za sledovanie. Každý like a odber poteší a your flowers are not beautiful.